Vítajte, sme späť. Keďže v minulej časti sme sa tak rozkecali, že by sme mohli z toho spraviť celovečerný film, rozhodli sme sa vám túto časť rozdeliť na viac častí. Tak sa pohodlne usaďte, pokračujeme ďalej. Ako často sa stretávate? To už sme riešili, že teda stretávame sa buď niekto má, že raz za týždeň, raz ročne, raz mesačne. My sa stretávame hlavne podľa potreby a niekedy máme aj takéto centrálne zhromaždenie. Valné zhromaždenie, jasné. Možno ešte k tomu doplniť, každý parlament má to inak, aj svojou architektúrou, aj svojimi poslaním, mission and vision, a potom možno ešte by sme mohli povedať podľa toho, kde sa nachádzajú geopoliticky, aj geograficky, lebo každý celkovo tá kultúry, aj keď sme ako jedno Slovensko, ale tie kultúry máme tiež rozličné v každých týchto lokalitách, a čím ideme vyššie, od nás na sever, od nás na východ, tak tam je to taká tá trošku inak je aj taká tá spolupatričnosť, alebo ak by som to nazval, je trošku inak nastavená. Nehovorím, že tu nie sme, ale my to máme inak. Či už možno je to zapríčinené inými typmi aktivít, alebo nejakými inými možnosťami, ale proste tam sa tí ľudia majú jak keby radšej a oni sa proste radi stretajú, radi sa rozprávajú, radi sú spolu. Kdežto nie vždycky, ale veľakrát je to tak, že proste tuto každý má tak strašne veľa tých aktivít, či už zo strany rodičov, či už zo strany svojich krúžkov, či už z tohto, že zistíš, že či máš alebo nemáš mládežnícky parlament, skončíš aj tak o polnoci s robotou do školy a ideš si láhnuť. Preto potom tie naši mládežníci, naše deti, naša mládež skôr si vie predstaviť fungovanie na báze stretnem sa, keď idem niečo naozaj riešiť. No, že tak dynamicky. Áno, a fungujeme potom online a prípadne na tej zbere dát a potom naopak púšťaní tých dát tým správnym ľuďom. Áno, to si všímam, hlavne tú kultúrnu geografiu, že tuto na západe máme väčšinou, že mládežnícky parlament mesta. Ale už ako ideme ďalej, ako je napríklad Prievidza a už tam smerom na východ, tam sú, že rady mládeže. Tam už nemajú nejaký názov, že mládežnícky parlament mesta X, ale skôr, že rada mládeže. Či je to zapríčinené, áno. To už ťažko povedať v tejto fáze, že prečo si taký názov zvolili. Ale áno, máš pravdu, že pravdepodobne to bude aj kvôli tomuto. No reálny dôvod veľakrát poznajú tí, ktorí to zakladali. A tí, ktorí to zakladali, veľakrát buď už nie sú v tých štruktúrach, a keď áno, tak oni by možno vedeli sa k tomu fundovane vyjadriť. Áno, môže to byť podľa mňa aj tým, že zachovali si vlastne meno. To bolo historicky takto. Áno, historické nejaké meno si zachovali, že predtým to volalo sa to oficiálne Rada mládeže, aj to bola nejak štruktúrovo aj oficiálne pomenované, že Rada mládeže. Ale už keď to zákon pomenoval ako mládežnícky parlament, oni si len nechali to meno. Áno. Je tak. Tak. Hľadám. Aké aktivity ponúka mládežnícky parlament? No, záleží od štruktúry a hlavne od toho cieľu toho parlamentu. Keď je to čisto poradný orgán mesta, tak iba v podstate môže zbierať dáta od študentov a mládeží, že ako sa im žije v meste a takto, alebo môže ponúkať aktivity vzdelávacie, ako má veľa parlamentov, alebo aj tie kultúrno-zábavné aktivity. Je tak. Tam my konkrétne sa zameriavame na náš model, jak bolo aj spomenuté. My sa zameriavame hlavne na to kultúrne, hlavne na to komunitné vyžitie a potom zapájame do toho tú politiku mládežnícku. To neznamená, že sme teda politický subjekt, práve naopak, my sme apolitickí, ale tie politiky, práve ten zber dát, prezentovanie vedeniu, naopak vedenie prezentovanie nám,
a nájsť nejakú symbiózu. Máme preto vzniknutú my komisiu mládeže a športu, kde môžeme sa buď zúčastniť, alebo máme tam aj našich členov. Konkrétne ja som napríklad aj členom, ale aj z dôvodu mandátu môjho poslanectva som členom aj ako poslanec a zároveň sa nám zvyknú chodiť na tieto komisie aj teda naši členovia. Prípadne keď sa rieši aktuálny nejaký problém, tak za pánom primátorom zvykneme zbehnúť alebo za konkrétnymi referentmi. Možno v tejto fáze by sme si mohli ešte povedať, ale určite bude na to príležitosť ďalšia. My máme radi na náš parlament, keď sa ide väčšinou z hora systémom. Že už vedia, že sme dobrí, vedia, že sme etablovaní, tak idem proste rovno, keďže sa voláme poradný orgán primátora, lebo sa voláme tak využívajme silu nášho mena, lebo to nič iné, nie sme si povedali, že právnu subjektivitu to nemá, tak právna subjektivita je to, že môžem konať a rozhodovať sám za seba voľno a začať nejaké právne úkony riešiť, to nie je vôbec pravda, tam právne úkony jedine pod záštitou mesta alebo nejakej združenej organizácie, s ktorou mám podpísané memorandum a teda. Ja som toho názoru a aj my ako vedenie našeho parlamentu, že teda by to malo ísť tým pádom od hora, lebo som poradný orgán, my máme mu poradiť, naopak on nám poradiť nám má, alebo teda nejaká diskusia má predbehnúť a následne potom sa rozdávajú úlohy, alebo nás pošle za konkrétnym zamestnancom, ktorému to on nariadí. On, ako pán, teraz keď sa bavíme o pánovi primátorovi a pani primátorke v meste, on je kvázi hlava, taká tá hlava korporátu, keď si povieme, lebo aj mesto ako také je firma. Presne tak, je firma a treba to tak brať. On je proste hlavný šéf, dajme tomu. Hlavný šéf, ktorý rozdeľuje úlohy. Zároveň on je ten hlavný ideológ, kam bude smerovať mesto. A my mu samozrejme ako mládež mesta snažíme sa dať nejaké tie idei do hlavy, že ale myslí aj na tú mládež, povedzme si, čo by na to povedala mládež a teda na tie dané projekty a teda. Samozrejme, potom už vieme povedať, že reálna hlava po tej stránke právnej, po hlavnej stránke právnej, úplne hlavnej je primátor. Ten má podpisové právo, áno. Ale po tej riadiacej stránke, tiež vlastne veľmi hlavnej, má najväčšiu právomoc, alebo tú najväčšiu takú, by som povedal, že funkčnú moc a aj rozumieť sa vždycky by mal zákonnosti aj tým všetkým procesom práve prednosta úradu. To je človek, ktorý riadi úrad reálne. To sú ľudia, alebo človek väčšinou jeden, ktorý má na starosti všetky oddelenia, všetko fungovanie a aby to klapalo. On to ďalej potom posúva primátore, alebo naopak primátor jemu a ďalej rozdeľuje a panuje. To neznamená, že nič nerobí, ale proste rozdelí to správne a fungujeme. Potom samozrejme môže byť aj viceprimátor takto, ale väčšinou tá funkcia viceprimátora, aj to je dobrá funkcia, keď napríklad si chcem spraviť očko, aby normálne sa dalo fungovať s nimi, že keď nemôže pán primátor, môže napríklad nejaký viceprimátor, niekto môže mať jedného, niekto dvoch, niektorých troch, ale tiež je to taká možnosť, že s ním komunikovať. Lenže treba dbať na to, nemusí mať podpisové právo, nemusí mať až takú hierarchiu, nemusí byť až tak vysoko a môže byť to, že on síce povie áno, ale hlavný ideológ je vždycky primátor, potom samozrejme, kto má veľkú právomoc, je práve zastupiteľstvo, čiže keď by som chcel reálne ovplyvniť nie len to, že aby hlavného ideológa, ale reálne to aj presadiť v meste, to je dôležité, a presadiť v zastupiteľstve, tak samotní poslanci. Čiže alebo keď aj my robíme nejaké veci, alebo keby chcem ísť niečo prezentovať, mal by som to odprezentovať na zastupiteľstve. Vypýtam si od mesta bod v rokovaní, doplňa bod do rokovania, že chcem odprezentovať, vymyslím si plnú kravinu, ale aj vážnu vec. Proste chcem mať nejaký extra festival navyše pre deti, ktorý bude aj vzdelávacím charakterom, ktorý bude mať aj nejakú zábavnú časť, alebo chcem mať nejaký
street out, workout, alebo nejakú ďalší funkčný prvok, nejaký verejný prvok, alebo potom napríklad môže byť aj bike park, alebo niečo takéto. A ja to odprezentujem pred všetkými a nie len pred jedným pán primátorom napríklad, alebo pred vedením mesta, alebo vedenie mesta sa skladá tiež z viacerých ľudí, ale to odprezentujem aj pred zastupiteľstvom, lebo do určitej miery, samozrejme v rámci zákona, schvaľuje malé sumy, malé čiastky schvaľuje primátor a vedenie mesta a nad určitú sumu už sa k tomu musia vyjadriť ideálne kladným stanoviskom, keďže chceš, aby ti to prešlo, kladným stanoviskom poslanci mesta. A pokiaľ chceme, aby to prešlo, nejaké toto nápad, tak by asi mali vedieť o tom čo najviac a mal by som ich skúsiť čo najlepšie presvedčiť, nie prehovoriť, presvedčiť. Ono už je vždycky o tom, že ak sa rozhodne, že je na tebe. Lebo niekto to môže považovať za dôležité, niekto naopak nie. Potom samozrejme si povedzme napríklad ten bike park. Plno výhod, ale vidím tam aj pár nevýhod. Zranenia. Zodpovednosť za tie zranenia. Kto preberie tú zodpovednosť? Čo budeš tam robiť? Akým štýlom zabezpečíš bezpečnosť? Lebo to nie je vždy také jednoduché. A aké prvky zvolíš, tak aby tam naozaj aj mladší, aj starší mohli byť. Jasné. Ale keď dáš tým mladším pre tých starších prvky, môže nastať problém. Ako to budeš riešiť? Čiže toto sú všetko tie veci. Dám tam kameru napríklad, alebo pošlem tam z času na čas nejakú hliadku. Toto sú všetko už také veci, ktoré musí zohľadniť, ale už zastupiteľstvo a vedenie mesta. Jasné. A samozrejme aj my, ale už toto je, kto je vedenie, tí to rozhodujú. Áno, jasné. Ale tam ide zase o to predať tú emóciu, predať niečo a nejak to odprezentovať v tom kladnom zmysle, aby to dostalo podporu najväčšiu. Tak, áno. Dostávame sa k ďalšej otázke. K ďalšej pesničke na želanie. Čo by ma malo motivovať vstúpiť do mládežníckeho parlamentu? Tak mňa osobne akože motivovalo kamaráti a jedlo. Aha. A čo by malo motivovať takého človeka? Toto je akože taká otázka už vážnejšia. To je asi skôr taká osobná. Vážnejšia a osobná, dobre hovoríš. Čo by ma malo motivovať? Povieme to všeobecne. Chcieť robiť viac, zapájať sa do komunitného života, chcieť získať nové skúsenosti, znalosti atď. To samozrejme im najprv ty musíš ukázať a povedať, že čo z toho máš. Veľakrát, keď ľuďom neukážeš, čo majú chcieť, tak nevedia, čo chcú. To je ako, že ja 10-12 rokov robím to, čo robím a nie len s mládežou, ale aj všeobecne, čomu sa venujeme, aj profesíne. Vždy to bolo o tom, že sú ľudia, ktorí vedia od začiatku, že čo chcú, a sú ľudia potom takí, ktorým to treba ukázať. Veľakrát dve varianty sú veľmi šikovní ľudia, len proste im to treba nasmerovať ich a oni už potom idú. Mm-hmm. Ale reále ty musíš chcieť. Nikto tam nie je na silu. Toto je vážne taká vec, že na silu, neviem dôvod, prečo by tam niekto bol na silu. No dobre, viem si predstaviť na silu v úvodzovkách, partnerku mám, vieš, ako mám tam partnerku, tak 1+1 gratis, vieš, ako to sa nám zvykne stávať, že proste jeden je s nami a potom si tam donese kamaráta, potom si odkamaráte, ale ako toto si viem predstaviť akože taký, akože jeden taký motivačný a som tam kvázi polo na silu, ale veľakrát sa aj to stáva, že potom tí ľudia sa tiež tešia tomu, v konečnom dôsledku a dobre sa zabavia, získajú nejaké schopnosti, zručnosti a ideš ďalej. Čiže získavanie tej zručnosti, získavanie kontaktov, získavanie nejakých kamarátstiev, priateľstiev, možno nejakých tých strategických aj partnerstiev a tie samotné zručnosti. Ako reálne dôvod na čo? No tak na čo chodíme do školy, na čo robíme mimoškolskú aktivitu, tak keď nájdeš zmysel v tomto, tak aj toto má veľmi veľký zmysel. Komunitný, vie nás to posúvať dopredu ako spoločnosť, ako seba samého. Presne tak. Čiže motivovať by ťa malo hlavne to, že tam chceš byť a chceš niečo zmeniť vo svojom meste. Chceš byť tou silou, chceš sa hlavne zmeniť nejak osobne, mať ten vnútorný sebarozvoj, výjsť na nejakú vyššiu, nazvime to pozíciu, na nejakú vyššiu priečku, môžeš mať aj nejaký kariérny rast, tými mäkkými, tvrdými zručnosťami môžeš získať
nejaký fakt, že dobrý post. Áno, zaručené to nemáš nikdy. Áno, Jak sme si zaručené povedali to aj v nie. iných klipoch, vždycky to závisí len od teba. Áno. Vždy to závisí len od teba. Zaručené to nie je, ale ti to môže pomôcť. Áno, ale šanca sa... Sakrafras moc pomôcť. Zvyšuje sa ti šanca, zvyšuje sa ti percentil. Ono nebudeš mať stovku. Stovka nebude nikdy. Proste vždy to závisí aj od teba, vždy to závisí od okolností. Samozrejme najlepšie posty veľakrát, nie vždycky, sú po známostiach, to vždy tak bolo. Ale zase aj tie známosti sa nejako tvoria. Aj tie známosti, ty nevieš, koho stretneš práve na týchto dobročinných aktivitách. Ty nevieš, koho stretneš to, že pôjdeš na úrad, že pôjdeš... Možno sa stretnúť aj za ministrom, ako to nie vzlom teraz. Naozaj teraz to v dobrom myslieť, že tam stretnem niekoho zaujímavého, kto pracuje na ministerstve a ponúkne mi stáž. Samozrejme apolitickú, ale proste ponúkne mi stáž alebo na ambasáde. To sú veľmi zaujímavé veci, ktoré do života ti dajú veľa. Tiež poznám viacerých našich mládežníkov, ktorí takto sa dostali všelikam, alebo mojich kolegov zo strednej školy, ktorí využili možnosti Erasmu a takýchto vecí, alebo tých stáží. A teraz aktuálne sú. A samozrejme, keď už ideme na tú stáž do detailov, zase len prvá vec, treba napísať životopis, treba napísať motivačný list, treba mať v tom životopise niečo napísané, čo ich zaujme. Hej. A potom treba prísť na pohovor a zase len kvákať. Ale samozrejme nie prázdnu slamu, chcú vidieť, aby si niečo vedel, aby si sa tomu reálne rozumel, ako samozrejme dá sa to ošidiť, že si povedia, že vieš niečo a pritom nevieš nič, ale to nie je správny model. Správny model komunitný a na to, aby sme sa posúvali ako spoločnosť, je práve to, aby sme vedeli, boli šikovní a sa posúvali. No. Čo sa očakáva od zasadnutí? To je asi otázka na nás, že čo sa očakáva od našich zasadnutí. Od našich zasadnutí sa očakáva čo také? Od našich zasadnutí sa najmä očakáva to, že si poviem nejaké podnety, nápady, návrhy, námety. To je asi podľa mňa gro a alfa omega. To, že si potom povieme nejaké základné parametre, čo sa smie, čo sa nesmie, nejakú možno etiku a povieme si možno tie podujatia, ktoré pripravujeme a potom rozdelíme si úlohy. Ono inak rozdeľujeme úlohy väčšinou aj online, tým, že my sme v kontakte, lebo my sa s tými ľuďmi aj s našimi členmi sa stretávame na dennej báze, ale pri iných neformálnych aktivitách. Čiže ako my tuto netreba teraz vytvárať vždycky len priestor, len tuto teraz hodinu na 45 minút a potom ideš zase preč, nič nevybavíš, hento tamto, radšej to adresne urobiť, povedz ty toto, vybavíme, spravíme, maximálne dohodneme online alebo fyzicky vtedy na tých chvíľku a ideš ďalej. Mne sa presne táto štruktúra páči, že všetci sme tu kamaráti kamarátov. Dobrovoľne ešte? Áno, samozrejme dobrovoľne, ale že dostali sme sa sem cez kamaráta a s tým kamarátom sme poväčšinou stále kamaráti a stále fungujeme v tom našom parlamente. Čiže my si píšeme aj tak s tými kamarátmi, buď denne, alebo každý druhý deň, alebo niekoľkokrát týždenne pri najmenšom. Čiže my sme stále v kontakte a keď sa deje aj nejaká aktivita, tak väčšinou od teba ide taký prvotný impuls, že bude táto aktivita, toto sa bude robiť. Keď sa niekde stretneme, alebo takto, stretnem ťa v meste, stretnem ťa pred našou centrálou, hoci kde porozprávame sa na 10 minút a povieš mi, že čo bude, tak ja to vlastne ďalej rozpošlem kamarátom. To je presne, čo si ty povedal, tá hierarchia. Ono je v poriadku, veď my sme tiež ako parlament demokracia, každý si môže vyjadriť názor, každý môže vierovyznanie, ideológia, aká chce, to musí byť aj samozrejme apoliticky, jedno s druhým, mládežné parlamenty majú byť apolitické, jak sme si povedali už aj v predchádzajúcich dieloch. Ale áno, bez tej hierarchie a anarchia, jak si ty povedal, že poviem presne tak, lebo ja som túto informáciu už buď dostal od iného člena, alebo sme si to povedali na nejakém zasadnutí, alebo ideme podľa nejakého plánu, ktorý sme si určili, prípadne podľa zabehnutých podujatí. Presne tak a potom stretneme a už riešime ďalej. Ty si mládežnícky vedúci, to sme si už v predchádzajúcich dieloch povedali, takže ty máš jednu z najväčších informácií a najväčších predností mať tú informáciu a potom samozrejme teraz si povedať na rovinu, a to hovoríme aj teraz pre každého, áno, majú ľudia vedieť všetko o všetkom, áno, ale na ďalšej strane v ten správny čas a v tej správnej množstve tých informácií a v tej kadencii. Odporúčam
nie vždycky hneď do všetkého zaškoliť a zasvetiť všetkých členov o všetkom. Lebo sú ľudia, ktorých to môže odradiť, naopak to môže aj vyvolať nejaké problémy v systéme a hierarchii. Samozrejme, osobne zase len keď sa nájde člen, nemám problém, kľudne, hneď zajtra pokladám funkciu, není problém, ideme ďalej. Na ďalšej strane treba povedať B, treba si to veľakrát vyskúšať, tú komunitnú činnosť, treba vyskúšať to, čo a ako sa robí a podľa toho potom postupovať. Áno. Ešte by som tak predstavil, že čo robí ten mládežnícky vedúci, lebo viackrát som sa stretol aj na konferenciách alebo stretnutiach parlamentov a keď som predstavil svoju funkciu, tak nevedeli, čo to znamená, ten mládežnícky vedúci. Mládežnícky vedúci je človek, ktorý má pod sebou, nazvime to v pyramíde, alebo v nejakej hierarchii. Nie je to pyramída, nie je to pyramída. V nejakej hierarchii ten mládežnícky vedúci má pod sebou svojich kamarátov alebo ďalších členov. Tých nových členov zaúča a rozdeľuje im úlohy každému, koho má na starosti na tej aktivite alebo na tej akcii. Každému rozdeľuje úlohy tak, aby bolo všetko splnené, čo sa má splniť. Samozrejme je to líder tej skupiny určitej a tiež si bere nejakú prácu. Väčšinou ja si berem tak polku tej práce na zodpovednosť a druhú polku rozdeľujem. Je tak. Je tak. Koľko môže mať mládežnícky parlament členov? Zákon tiež túto otázku aj vymedzuje, aj nevymedzuje. Na ďalšej strane, hneď poviem prečo, na ďalšej strane závisí to aj od stanov samotného mládežníckeho parlamentu a podľa dohody členov. My máme určitý počet členov, všetko ostatné sú priatelia a členovia teda sú zapísaní. Ono neznamená, že jeden je podstatný, druhý je nepodstatný. Ono znamená to, že podľa papierov tam nemôže byť proste x ľudí. Na ďalšej strane, keby ideme aj hlasovať, voliť nemáme nadpolovičnú väčšinu, tak si neuznášania schopní. A zase je iná vec zohnať 20 ľudí, aj to je problém, dajme tomu príklad, som povedal. Áno. Pri niektorých. Áno, a iné je zohnať 200 ľudí, alebo 50, 70, 100 ľudí. To je akože dosť masa, jednak to treba uložiť, treba, aby 50, 70, 100 ľudí malo včas v tú danú dobu, v ten daný moment. To není len taká sranda. No, veď to. A my sme názoru, my ako za vedenie nášho parlamentu, že online hlasovania to nie je moc šťastná verzia. Každý to má inak, nebaránime sa, samozrejme, ale my si myslíme, že toto je na osobné väčšinou rokovanie a osobné hlasovanie. Jednak, keď už ideme do detailov, sme si povedali, keď už úplné detaily ideme, lebo ja to mám rád, akože už potom povedať úplnú pravdu, mládežnícke parlamenty nie sú subjekty, ktoré majú nejakú právnu proste formu. Sú to právnu formu takú samostatnú subjektivitu. Nemajú, aby som bol presnejší. Sú poradný orgán primátora väčšinou, alebo majú iné zriadenia, ale väčšinou poradný orgán primátora. A to nemá právnu subjektivitu. To je proste niečo ako, nazvime to, iniciatíva. A niekedy, mne osobne, aj nám ako vedeniu, nemusí to byť samozrejme pre každého, prípada to trošku také až niekedy také preceňované, že proste tam ideme tu sa tváriť na vážne hlasovania, na vážne situácie a vlastne hlasujeme, keď vlastne ani nemáš o čom a keď ani nemáš reálne právnu subjektivitu a reálne ty až toľko zase toho nemôžeš ovplyvniť v zmysle toho hlasovania. Naopak, keď máš dobrý nápad a predostreš ho vedeniu, ktoré už reálne tú hlasovaciu právomoc vedeniu a poslancom mestského zastupiteľstva, tí majú hlasovaciu právomoc, tak tí vedia oveľa viac veľakrát už potom predniesť samotnú na realizáciu, ale nápad musíš im dať ty. Ale už to hlasovanie tuto, že sa tu ideme tváriť na veľkých, je do určitej miery zbytočné, môjho názoru, to už nemusí byť ani vedenia, môjho názoru, ale na ďalšej strane teória je dobrá, aj prax, ako praktičnosť, že to praxujem, opakujem si to, učím sa, ako funguje ten proces toho, urobím si zápisnicu, urobím si body, prednesiem body pred skupinou, potom ich následne skúsim odhlasovať, urobím tú zápisnicu, vyhodnotím, podpíšem, viem, že musia byť nejaký,
že musia byť nejakí ľudia, ktorí ju overia, že to musí byť zapísané, že to musí byť založené, že to musí zaarchivovať. A ďalších 1000 takýchto, nazvime to, úkonov. Ja z môjho pohľadu, nemusí byť, toto už není v nášho vedenia, toto je zase len môj pohľad, zbytočných, veľakrát zbytočných, na to, aby klasický člen, ktorý sa chce zabaviť a niečo sa naučiť, teraz nebavíme sa, že nie každý proste chce mať tu po tej papierovej stránke sa naučiť tie papiere. Sú ľudia, ktorých to baví. Máme napríklad našu tajomničku, ktorá sa v tomto vyžíva. Ale sú potom ľudia, ktorí naopak o tom by ani nechceli počuť, ale z princípu by mi neprišli. A proste oni prídu na aktivitu, poďme robiť niečo, poďme dať podnety, poďme za tým vedením, poďme niečo vybaviť. Áno, OK, samozrejme musia k tomu byť aj papiere, ale môj názor, alebo aj názor čiastočne nášho vedenia, že netreba to preháňať. Všetko s mierou. To je podľa mňa veľmi výstižné. Aké je najväčšie pozitívum a negatívum mládežníckeho parlamentu? Pozitívum a negatívum. Povieme pozitívum. Osobná vec. A tak áno, osobná, ale pozitívum, teraz keď bereme pre komunitu, zoberme, lebo ako to je vo všeobecnosti, pre komunitu, pre mesto, tak nejako združuješ tú mládež, nejako sa jej venuješ, nejako tvoríš komunity, nejako tie komunity istou formou riadiš. To je ako výhoda. Samozrejme, to isté môže byť aj nevýhoda, že keď sa to zvrtne, tak máš nejakú istú silu, moc, čo môžeš ovplyvniť istú komunitu a môžeš napríklad aj v dobrom, aj v zlom ovplyvniť nejaké výsledky v tvojom okolí. Tak by som to asi povedal. Výhoda pre človeka je, teda sme si povedali, výhoda pre človeka ako pre toho člena je to, že teda mäkké tvrdé zručnosti, naučí sa niečo nové, donese si to do života, z praxe. Nevýhoda, nevidím tam nejaké vážne nevýhody, prečo by to mala byť nevýhoda. Nevýhoda je jediná to, že ti to bere čas. To áno, ale zase to nemôžeme takto brať, že teraz všetko, čo mi bere čas, je nevýhoda. Takže zase len, keď sme mladí, teraz si povedať, aký máme náklad príležitosti. Náklad príležitosti je práve tvoja, po prenesenom význame, tvoja hodinovka, keď nič nerobíš. Alebo keby si aj robil. Keď nič nerobíš, no tak povedzme si na rovinu, akú má hodinovku človek, ktorý nie je kvalifikovaný, nemá dokončenú 10-ročnú školskú dochádzku, alebo má už. No, dokým nemáš maturitu, nemáš výučný list, veľakrát, no, pod 5 eur. Aktuálne sa viac sa nedostaneš. Viem si predstaviť, že keby dokončíš 10-ročnú školskú dochádzku, aj keď by si nemal vysokú strednú školu dokončenú, proste niekto by ti ponúkol tie 5 eur na hodinu. Čiže keď áno, tak v rámci toho pracovného času 5 eur na hodinu, keď to vypriemeruješ, že tých 8-10 hodín pracuješ, zvyšok nepracuješ, tak reálny náklad príležitosti si máš tak 50 eur hodina za deň. Čiže hodina krát 24 hodín. Áno. V rámci, to trošku preruším, Pohode. že v rámci projektovania som v jednom projekte mal nakázané, nazvime to, vykalkulovať aj koľko stojí dobrovoľnícka práca. Áno. Tam som presne našiel, že tých 5,50 stojí hodina dobrovoľníckej práce z mládežníckeho parlamentu alebo z inej organizácie. Áno, to neznamená, že tá dobrovoľnícka práca má byť vyplatená. Áno. To je len suma, ktorú sa vypočítava pre napríklad, to je zo zaujímavosti aj pre vás, poslucháčov, to je suma zaujímavá pre vedenie mesta alebo pre nejaké iné inštitúcie, koľko tej dobrovoľníckej činnosti vo finančnej stránke sa premietlo práve v týchto číslach, koľko sa reálne urobilo. Lebo ono si povie, spravila sa nejaká akcia pre ľudí, vieš, si niekto môže to takto aj brať proste, super, tie detičky nám tu zaspravili akciu, bomba. Áno, ale presne tak, a treba si to uvedomiť tak, že treba vôbec sa netreba podceňovať, naopak treba potom toto všetko spočítať ideálne za celý rok, samozrejme nedávať tam nejaké veľké sumy navyše, normálne koľko som urobil, približne toľko
vypočítam a čo som do toho dal vlastného, to je v poriadku. A potom napríklad sa môže ísť na to raz ročné záverečné stretnutie napríklad aj s vedením mesta, kde sa toto, alebo na zastupiteľstvo, kde sa toto môže odprezentovať a na základe týchto vecí, plus samozrejme výstupov v reálnej komunite, si môžeme pýtať peniaze, alebo viac peňazí, alebo nejaké ďalšie iné výhody, benefity, či už pre samotných členov, alebo samotný mládežnícky parlament. Áno. Stále dobrovoľníctvo nebude platené. Nemalo by byť teda. Ale tou väčšou finančnou podporou sa dajú robiť napríklad väčšie akcie alebo workshopy. Dobrovoľníctvo ako také môže byť potom poňaté napríklad tak, že dobrovoľníkovi má byť zabezpečené strava, má byť zabezpečené možno nejaké tímové oblečenie, potom má byť nejaká podpora, keď niečo potrebuje. Potom samozrejme tomu dobrovoľník, keď sa jedná o mládežné parlamenty, tak tá advokácia ako mládeže, keď niečo potrebuje, treba mu pomôcť, hento tamto. To sú zodpovednosti, ktoré aj ako manažera, ako predseda, napríklad aj ja, musím vnímať, že keď áno, pomáha nám, vidím, že nám pomáha, tak niečo by sme mu mali dať akože na oplátku. Ale tuto sa nebavíme o finančnej. Tu by sme si mohli zadefinovať, čo je dobrovoľník, brigádnik a zamestnanec. Toto je veľmi dôležitá vec. Dobrovoľník, čiže dobrovoľníči. Všetko robí dobrovoľne. Brigádnik, to je človek, čo dostane. Sa jasne dohodneme dopredu. Ty budeš mať 5 eur na hodinu, budeš tu 10 hodín a odchádzaš domov. A potom je tu zamestnanec. Zamestnanec v tomto prípade, mládežné parlamenty nemajú zamestnanca, maximálne môže byť, že poverený zamestnanec od mestského úradu, že je koordinátor. A zase ideme do takej úplne témy, ktorú mám rád. Treba vždycky, keď aj robíme nejaké podujatia, keď aj robíme nejaké aktivity, treba si určiť, čo chcem a čo je našim výsledkom. Keď viem, že robím veľké podujatie, že chcem zacieliť to na veľa ľudí. To je jedno, či tam je aj edukačná časť, není, hento tamto, ale väčšinou my, keď sa bavíme o mládežných parlamentoch, aspoň nejaká edukačná časť by tam mala byť, minimálne pre našich členov, ktorí nám tam pomáhajú. A tam si treba povedať, že kto je naozaj do akej miery dobrovoľník, kto je brigádnik a kto je zamestnanec. Lebo ten dobrovoľník, musím vedieť, že od dobrovoľníka nemôžem očakávať, že ho teraz totálne zdierem z kože. Jasne. To sa asi nedá očakávať. Dobrovoľník tam ide dobrovoľne a keď povie, že tam nepôjde, tak... alebo že nevládze, tak to musíš tak nebudem tam nad ním stať s bičom a teraz budem jak v Egypte starovekom, tak asi to nebudem robiť. Čo viem, ale že kde už môžem trošička si, nie že dovoliť, ale už môžem trošička mať nároky, dovoliť si mať väčšie nároky, lebo aj na brigádnika alebo aj na toho dobrovoľníka musím mať nejaké nároky, správať sa slušne, byť normálny, počúvať, rešpektovať sa navzájom, nerobiť problémy. To sú ako také základné veci, byť na seba dobrý. Počas akcie by nemalo byť to, že svoje osobné problémy si nechám za dverami, nechám si doma a potom si to vybavím. Napríklad to sú také základné, také etické, morálne kódexy, ktoré by tam mali byť. Už keď sme tu o brigádnikovi. Brigádnik už má na starosti fungovanie trošku na inej báze. Ten už vieme, že dostane za to zaplatené. On to sám veľmi dobre vie, že dostane za to zaplatené. To znamená aj morálne, aj právne, že by mal niečo za tú danú sumu odviesť. Ty mu dáš úmerne, samozrejme, lebo je brigádnik, lebo na schopnosti, možnosti, znalosti, mu dáš robotu. Tú robotu má splniť ideálnom prípade. Keď nevie splniť, musíš samozrejme to za ňo dorobiť. A práve to za ňo dorobiť má na starosti niekto, kto je možno zamestnanec, ak teda máme zamestnanca, ktorý má už tieto veci pod palcom. Napríklad zamestnanec môže byť v tomto prípade, že by sme sa spojili s kultúrnym strediskom, my to síce organizujeme, ale aj tak záštitu tom pod tým má kultúrne stredisko. Kultúrne stredisko, to je príklad. Samozrejme, u nás toto funguje úplne inak. Tam my máme vlastné modely na toto, ale keď by bolo, že napríklad kultúrny dom to má na starosti, my sme išli im pomáhať, sme sa rozhodli, že im ideme pomáhať, vieme, že tam máme túto hierarchiu, ale keď zlyhá všetko, ochoria dobrovoľníci a brigádnici, tak kto to musí dorobiť? Zamestnanec. Presne tak, zamestnanec. Nikto iný, proste to končí to na ten zamestnancovi hold, to je jeho aj údel, ale je to jeho robota. Takže toto. Potom ešte môžeme povedať, že kto je zamestnanec úradu, to, čo má na starosti mládež. Zo zákona krajské mestá musia mať už pracovníka s mládežou.
Okresné mestá, obce mohli by mať. Zatiaľ to nie je, že musia mať. Odporúčané. Je odporúčané. Či je to, či áno, či nie, zase má to výhody, má to nevýhody, ale zase len, keď má reálneho zamestnanca, ktorý má len toto na robote, musí, a mal by, ale musí proste vykonávať svoju agendu. Čiže zase len je za to platený. Či veľa, či málo, tu sa zase baviť nemusíme, ale je za to platený. On musí vykonávať tú agendu a zase len, keď všetko zlyhá, keď zlyhajú tie deti, keď zlyhá tá mládež, minimálne nejako to dokončiť do záverečného konca a potom si sadnúť s novou partiou, alebo naopak s tou partiou, kde bol problém a skúsiť to pozrieť, kde bol problém, ako bol problém, čo tam treba zmeniť. Analyzovať. Vyriešiť. Áno, on je proste ten zodpovedný. Čo ovplyvňuje v meste mládežnícky parlament? Všetko. Všetko. Všetko a zároveň nič. Áno, to, čo chce zmeniť. Tak. Ono zase fungovalo sa aj za socializmu, boli nejaké aktivity. Teraz netvrdíme, či je to dobrý, zlý režim, to sa vôbec baviť nemusíme, či je to dobrý, alebo v čom bol dobrý, v čom bol zlý. Väčšinou to hovoria ľudia, ale zase to, kto toho rozpráva, podľa toho si to upraví. Fungovalo to predtým, funguje to potom, zároveň to chvíľu nefungovalo veľakrát, niekde to fungovalo viac, niekde menej. Tie veci, ktoré môžeš ovplyvňovať, čo robí. On reálne nemusí robiť nič. Reálne doteraz nerobili nič, proste objavujeme teplú vodu. Ale keď už chcem byť a chcem robiť s tou mládežou a chcem robiť ten mládežnícky parlament, tak môže robiť teda, zase rozdeľujeme ten mládežnícky parlament na tie dva základné modely. Jeden je komunitný, druhý je politický. Politický neznamená, že teda prichádza do toho, že ide do politiky, ale do tej mládežníckych politík. My inak ako mládežnícky parlamenty musíme byť apolitickí, alebo mali by sme byť, to nemá byť proste, keď chceš byť politik, tak chod do mladých a doplň si stranu. Tak toto je tak. A potom ďalej chcem sa starať o nejaké komunitné aktivity. Niekto chce proste sa starať o zeleň, niekto sa chce, ale ako mládež sa starať o zeleň, proste vidí, že niekde je nedostatok niečo treba poliať, niečo treba ostriať, niekto naopak sa chce sa aktivizovať, že chce robiť podujatia pre mládež, niekto chce robiť výchovné podujatia, školenia, prednášky s dôležitými dospelými, niekto chce sa stretávať veľa s dôležitými dospelými, ktorý chce to prednášať tým dôležitým dospelým, čiže povedať tie názory, čiže vyzbierať všetky názory od tých mládežníkov, takto nejakým štýlom a naopak to potom potlačiť do vedenia mesta, čiže nejaké stretávanie sa s mestom. Potom čiže nejaká analýza potrieb. Analýza, jasné. Dobre si to povedal. No, to vážne slovo si použil. Tak keby si ty nepovedal, že dôležitý dospelý. No, však jasné, už sme sa niečo naučili na tých stretnutiach. Niečo sa na nás nalepilo. Bavíme sa o stretnutiach, že chodíme na rôzne vzdelávacie aktivity, či už NIVAM, Národný inštitút vzdelávania mládeže, organizuje takéto aktivity, alebo rôzne združenia, organizácie, krajské rady mládeže a teda. Čiže vlastne mládežnícky parlament môže zmeniť to, na čo sa zameriava, angažuje. Čiže môže to byť... Ide to od parlamentu k parlamentu, ale niekto môže zmeniť, že nemá dostatok zelene. Tak, poďme zasadiť si. Áno, tak nejak si vybojuje na tom meste, že chce viacej zelene, alebo že... Sú situácie, áno. Áno, alebo že chcú nejaký... Altánok, oddychové zóny, alebo nejakú lepšiu športoviská, preprava, aj to je zaujímavé. Nejakú lepšiu prepravu po meste, napríklad cyklotrasy, alebo vybavenie bodkolobežiek, takto. Áno. A sú zase tie druhé parlamenty, teda tie kultúrne, ktoré chcú oživiť tú kultúru a nejak stále robiť tú komunitu spokojnou. Áno. Že teraz bude taký festival, toto pre nich potom spravíme. vždy treba dať tam aj čiastočne vzdelávaciu charakteristiku tomu, či už účastníkom, ale hlavne aj tým našim organizátorom. Oni už samo o sebe majú tie mäkké tvrdé zručnosti, si zdokonalujú. A zároveň možno ešte povedať k tomu toľko, že tie modely sú tie dva, ale ešte potom sme nepovedali tretí hybridný model. My napríklad máme hybridný model, ale zameraním hlavne na tú komunitu. Máme tak, že my komunikujeme s vedením, my sa zaujímame, my doplňame tie materiály, ale nie sme takí, že teraz len na toto sa zamerá, len na tie projekty, len na toto teória, len 1000 papierovačiek. My chceme proste to robiť pre ľudí. My to chceme robiť pre ľudí a robíme to pre ľudí.
To je základ. No. Lebo áno, na jednej strane budeme to robiť v kuse od stola, čo zasiahne 10 ľudí. Tak ako toto nepotrebujeme. My chceme tisíce. Nás je tu 20 000 napríklad v našom meste, tak vieme z toho, že napríklad tretina je mládež, dajme tomu od tých 13 do 30 rokov, to vôbec nie je nereálne číslo, približne to aj tak vychádza, 30%, že sú mladí ľudia a treba s nimi pracovať a treba im vytvárať podnebie a podhubie, aby sa im tu páčilo. Samozrejme nie je to jednoduché, lebo sú samozrejme ľudia, ktorí napríklad nechcú tie aktivity, ale to generačne, ktoré majú radi mladí ľudia. Práve za to robíme aktivity, aspoň za nás, ako za naše vedenie, ktoré majú prepájať hlavne tieto kategórie, čiže napríklad urobíme podujatie, teraz keď sa bavíme aj o nejakom hudobno-zábavnom, čo majú radi, tanečnom, tak použijeme, že urobíme tanečné, urobíme nejako, zvýhodníme mládež síce malinko, aby mali záujem prísť, ale na ďalšej strane tam dovolíme každému prísť. Každému prísť tak, aby mali možnosť sa zapojiť a zistiť, že vlastne tá mládež, ale aj naopak tí dospelí ľudia nie sú zlí a my vieme spolu pekne zapadnúť a vieme spolu tvoriť jeden veľký kolektív. Áno. Dobre, to boli všetky otázky pre tento podcast. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si sa ho opäť zúčastnil. Ďakujem. A ja ďakujem vám, že ste to dopozerali až do konca. Vidíme sa pri ďalšom podcaste. Čaute. Ahojte, čau.